milosrdenstvo a hojné vykúpenie. U Pána je milosrdenstvo a hojné vykúpenie. Z hlbín volám k Tebe, Pane, Pane, počuj môj hlas, naklon svoj sluch k mojej úpenlivej prosbe. U Pána je milosrdenstvo a hojné vykúpenie. Ak si budeš, Pane, v pamäti uchovávať neprávosť, Pane, kto obstojí? Ale Ty si milostivý a my Ti chceme bázni slúžiť. U Pána je milosrdenstvo a hojné vykúpenie. Spolieham sa na Teba, Pane, moja duša sa spolieha na Tvoje slovo. Moja duša očakáva Pána, veď mi ako strážcovia denicu. Veď mi ako strážcovia denicu, nech očakáva Izrael Pána. U Pána je milosrdenstvo a hojné vykúpenie. Lebo u Pána je milosrdenstvo a hojné vykúpenie. On sám vykúpil Izraela zo všetkých jeho neprávostí. U Pána je milosrdenstvo a hojné